V roku 2015, keď Švédsko prijalo 163 000 utečencov a Európa celkovo viac ako 1 000 000, Slovensko iba 270. Chcela by si, aby bolo na Slovensku viac imigrantov? Určite nie. Za mňa ja sa cítim menej bezpečný práve v takýchto krajinách, kde je ten počet vyšší. Ak by to boli imigranti, ktorí pôjdu tu do práce, budú tu pracovať, tak jasné, ale ak to sú ľudia, o ktorých nič nevieme, tak ich určite nie. A ja by som chcela, aby to robili že výberovo, že nie všetkých, ale v podstate chceme pomôcť všetkým, ale zase nemáme takú veľkú kapacitu na to. Keď pozrieme, čo sa deje na západe, teraz aj v Paríži napríklad, tak je to celkom problém s tými migrantmi. Na jednu stranu aj chápem, že by to bolo celkom fajn ich zobrať, ale zase aj chápem, že prečo nie. No ja som sám emigrant, tak to áno. A emigrácia to je ako ide vplyv na ekonomiku, tak v pohode myslím. Idú ako ja cítim to, čo ide ako nelegálni emigranti, to už ide o inom. Ja som idem ako legálny imigrant, ja ako študujem tu a to je v pohode, ako myslím. A tí, čo nelegálno, tak to už musia ako niečo s ním robiť. Na Slovensku sa veľký dôraz kladie na asimiláciu, čiže prispôsobenie sa našej kultúre, lebo práve asimilácia je rozdiel medzi imigráciou a inváziou. Ak sa chce niekto stať slovenským občanom, musí dokázať, že je naozaj pripravený byť Slovákom. Musí mať minimálne 8 rokov trvalý pobyt na Slovensku, ovládať jazyk, mať čistý register trestov a preukázať istú mieru ekonomickej sebestačnosti. Podobne to majú aj ostatné krajiny V4, ale napríklad vo Švédsku sa znalosť jazyka ani finančná sebestačnosť nevyžaduje.